Ahojte, vitajte pri mojom prvom tutoriáli, kde sa naučíme programovať v HTML. Je to program alebo programovací jazyk na tvorbu web stránok, ktorý je veľmi jednoduchý a ešte na tento jazyk nadväzujú aj jazyky ako PHP, CSS, Java, JavaScript, podobné jazyky. A tie, budeme to písať v tagoch a tagy delíme na párové a nepárové. Párový znak je tento titul, kde má začiatok, je tento a koniec je ten s tým lomítkom na začiatku. A toto titul to vlastne znamená ten popis, čo máte hore na prehliadači. Keď si otvoríte takú stránku, tak vám to tam svieti, že čo je to tá stránka. Keď si dáte Google, tak hore máte popis Google. Titul, to je ten titul. My si tam dáme skúska. Odsek sa píše do párových tagov P. Toto je odsek a ešte môžeme uviesť aj koniec riadka. To je BR. A to sa píše takto. Nezabudnite tam tú medzeru. A toto je nepárový tag. A keby sme tam dali toto, moja prvá stránka, skopírujem, nebudem to písať ako sprostý. A môžeme si to pozrieť. Vidíme, že ten text není vedľa toho, ako je tuto, ale máme ho hneď pod tým. Teraz si ukážeme zmenu pozadia. Ja som to už tam mal, ale som to už skúšal predtým, lebo som dávno tento jazyk nevidel, tak sa za to ospravedlňujem. A sa mení body, sa do tejto značky píše, a je to značka BG, color, rovná sa úvodzovky. A sem napíšete po anglicky farbu. Dáme si tam modrú. Môžeme si to vyskúšať. A ako vidíme, je to modré. Aby bol ten text výraznejší, tak môžeme dať kurzívu, tučné alebo podčiarknuté. Všetky si ukážeme. Podčiarknuté, kurzíva alebo zošikmené a tučné. Vyskúšame si, ako to vyzerá. Tak. Obnovíme si stránku. Môžeme vidieť, že sme tam nedali koniec riadka, tak sa nám to ukladá pekne vedľa seba. Teraz tam dáme koniec riadku a budeme pozorovať, že to bude pod sebou. Prepáčte. Sa ospravedlňujem za tieto faily. Je to môj prvý tutoriál, takže mi to prepáčte. Postupne sa budem hádam zdokonaľovať. Ešte si môžeme ukázať naposledy nadpisy, ako sa robia. Sú párové tagy H1 najväčšie. Tiež tam dáme, toto je moja prvá stránka. Ja skúsim iba pár, vy si môžete skúsiť všetky, nebudem tu sedieť do Vianoca skúšať všetky. Ešte ten špeťku môžeme ešte vyskúšať. Tak. Dáme si tam koniec riadka, aby to bolo pekné, prehľadné. Obnovíme. A vidíme H1 najväčšie, H2 menšie a H5 ešte menšie, ale to už je veľmi malé, ako môžete pozorovať. Tak.
som zabudol popísať niektoré prvky prostredia. Ja vám nechám v popise videa odkaz na stiahnutie tohoto Bluefishu. A mne tento vyhovuje najviac, pretože podporuje PHP, kaskádové štýly, všetko tam je. V druhom dieli by som chcel prejsť na kotvu, vkladanie obrázkov a už také jednoduché menu. Dúfam, že som vám všetko povedal, keby nie, tak nechajte odkaz pod videom. Kľudne, keď máte nejaké postrehy, alebo čo by som mohol lepšie robiť, alebo čo bolo zlé, tak mi kľudne nechajte odkaz pod videom. Iba sa poteším, že si to niekto všimol. Tuto, čo pozorujeme, doctype, toto encoding a toto, to v podstate znamená to, že keď použijeme diakritiku, že sa nám tam správne zobrazí a nebudú to hociaké znaky. Lebo HTML nepodporuje diakritiku a preto musíme definovať, aké je to kódovanie. A toto kódovanie UTF-8 je do slovenčiny. Tak ahojte, ja sa na vás teším u ďalšieho tutoriálu. Keď sa vám video páčilo, tak dajte like. A keď sa chystáte pozerať aj ďalšie videá, tak si dajte odber. Ahojte.